Aj keď najlegendárnejší, samozrejme, ten, ja už som toto veľakrát spomínal, keď boli voľby, boli kortešačky pred voľbami starostov a primátorov obcí a miest na Slovensku a jeden náš kolega takto uviedol jedného z kandidátov, že a teraz už prichádza on, kandidát na primáta. Veľmi zle. Ale ja si predstavujem, ako chádza kandidát na primáta. A...